Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska tu sme Betriarka Štiely. Sme tu aj s mojou sestrou. Čaute. A je tu druhá prekladka. Tam je ešte kastiel. Máte ich Facebook. Dobre, no. Ideme. Poď. Zara. Ideme. Dawaj pozor. Mamy tu taki wodopadzik. Kosz. Našiel som koš. Tu je koš. Jaká lienka? Čo trepeš zasa? Lienka jedovatá existuje. Keď hejta, napíšte do komentárov. Ja jej tak trošku neverím, ale môžete mi napísať do komentárov. A každý komentár odpovedám, takže... On nemusí chodiť, a my musíme chodiť. Že čo? A tu bude teraz aj taký vodopád. Ale tu ešte čínanské veci. Tak, má sestra už uteká do vody. Čakajte! Do tej vody nespadni. Takže... Pekná voda tu máme. Len tam nespadni. Horúca. Horúca voda, hej. Neviem prečo. Horúca je veľmi. Srandujem. Spadneš. Takže my hľadáme teraz rodičov. Tam sú, dobre, Si tam vzadu, Poho. tam sú. Máš také mokré ruky, Bona. Čo? Skočíš? Pekný taký. Počkaj. Veľmi ďaleko to bolo, veľmi. Tak ďaleko. Čakaj zasa. Rozbehol mne skok do diaľky, lebo vyskočíš aj na Mars. Do diaľky. Všetko, čo uvidíš, tak to chytíš. Boha. Nebehaj. Stratili. Kde? Jo. Pána Boha. Beri, že spravím minúske kolo na kameňu. Nikto. Už si to spravila, takže hej. Kde sú? Pozrite sa. Gut. Iš, lupa na hlavu. Mám Bibi. Kde máš Bibi? A tam som má Bibi. Som bola tretie miesto. Nebola, ona bola posledná, ona klame. Bola posledná. A oni kde sú? Nemali tretie. To kto je? Ty. Prečo mi si veci na výruku? Nerob. Mama! Ale kde zase beháš? Pozri na proteka.
tu.